Začínajú správy po slovensky pre 23. január roku 2020 na programe Rádio televízie Stará Pazova. Prezident Srbska Aleksandar Vučić zajtra bude mať stretnutie so špeciálnym vyslancom prezidenta Donalda Trumpa pre dialog Belehradu a Prištiny Richardom Grenellom. Vyslanec amerického prezidenta, ktorý dnes navštívil Prištinu, vyhlásil, že Kosovo musí stiahnuť poplatky za tovar zo Srbska a dodal, že zajtra od Belehradu požiada zastavenie kampane na stiahnutie uznania kosovskej nezávislosti. Francúzsky veľvyslanec v Srbsku Jean-Louis Falconi zajtra na zhromaždení francúzskej pracovnej spoločnosti MEDEF v Paríži predstaví hospodárske potenciály Srbska. Informovali z tejto únie francúzskeho súkromného úseku na medzinárodnej úrovni. Okrem veľvyslanca Falconiho na zhromaždení sa prihovorí aj šéf ekonomického oddelenia veľvyslanectva Francúzska v Belehrade Fabrice Blasquez. Termovizijné kamery na letisku Nikolu Teslu v predošlých dvoch dňoch, odkedy sú nainštalované, neevidovali cestujúcich so zvýšenou horúčkou, ktorá je prvým upozornením na možné riziko od koronavírusu, hovorí inšpektor z oddelenia pre sanitárny dozor pre hraničnú oblasť Belehradu Ráša Milanov. Bez ohľadu na to, že žijeme v krajine, ktorá má fantastické príležitosti na poľnohospodárskú výrobu, Srbsko v nasledujúcich mesiacoch bude dovážať pšenicu. Vláda Srbska totiž dovolila bezcolný dovoz 30 000 tón vysokokvalitnej pšenice z Maďarska, pretože údajne kvalita našej pšenice neuspokojuje vysoké štandardy domácich mlynárov, pekárov a ďalších subjektov. Minuloročná úroda pšenice v Srbsku sa údajne totiž nakazila svojráznou sneťou, čo za dôsledok má zvýšenú koncentráciu substancie zo skupiny mykotoxínov. Potvrdili to aj z ministerstva poľnohospodárstva, ktoré informovalo, že po získaní potrebných informácií podniklo adekvátne opatrenia a tak srbskí dovozcovia podľa údajov média Novosti pšenicu budú kupovať v Maďarsku. Vďaka rýchlej reakcii humánnych jednotlivcov a organizácií iba v priebehu niekoľkých hodín pre 7-člennú rodinu s 5 deťmi, z ktorých je najmladšie iba 3-mesačné batoľa, zabezpečené je potrebné množstvo ohrevu. Táto pomoc bola nevyhnutná v zimnom období. Je to sociálne ohrozená rodina z územia Staropazovskej obce, konštatovali predstavitelia Červeného kríža v teréne. Akciu inicioval práve Staropazovský Červený kríž, ktorý vyčlenil zo svojich prostriedkov a do akcie sa zapojí aj obec Stará Pazova. Z ministerstva školstva informujú, že sa zajtra začína výplata prvej, druhej a tretej splátky štipendií výnimočne talentovaným žiakom v školskom roku 2019-2020. Tiež zajtra začnú vyplácať aj prvú mesačnú splátku štipendia výnimočne nadaným študentom v aktuálnom akademickom roku. Žiaci, ktorí získali toto štipendium, mesačne dostávajú 15 000 dinárov, kým mesačná splátka pre talentovaných študentov je 24 000 dinárov. Pre študentov doktorandských štúdií je táto suma ešte trochu vyššia a vynáša 30 000 dinárov. 40 prác reliefov a svôch z dreva autora Rudolfa Cetyniča z Nových Bánoviec vystavené je od včera v galérii Miry Brdkovej v Starej Pazove. Je toto štvrtá samostatná výstava umelca, ktorý sa touto prácou zaoberá 20 rokov a je nositeľom početných uznaní a odmien, medzi ktorými sú aj dve zlaté plakety Svetlosť. Cetinič je člen Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova a výstavu otvorila predsedníčka Združenia Zorica Opavská. Práce si možno pozrieť do 5. februára. V galérii výtvarného umenia zbierky Rajka Mamuziča bola v stredu 22. januára otvorená výstava muralov Live Long and Prosper výtvarníka Jana Triašku. Výstava prezentuje murály realizované technikou akrylu, na ktorých Triaška skúma a prehodnocuje tradičný motív ľudskej ruky. Je kritickým komentárom súčasnej doby, ktorú medzi iným charakterizuje hlboká rozdelenosť spoločnosti, v ktorej jednotlivé skupiny nie sú schopné alebo ochotné spolu komunikovať. Návštevníkov na vernisáži privítal riaditeľ galérie Vladislav Šešlia, kustodkou expozície je Jovana Stolič a realizáciu výstavy finančne podporil Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Výstavu si môžete pozrieť do 22. februára bežného roku.
Zajtrajšie ráno vo Vojvodine poznačí mraz a hmla. Počas dňa bude slnečno a teplejšie a iba v Báčke a v Srieme sa hmla zdrží počas väčšej časti dňa a bude trochu čerstvejšie. Fúkať bude slabý južný a juhovýchodný vietor, pričom minimálna teplota bude v rozpetí minus 6 až minus 3 stupne Celzia. Podľa predpovede meteorológov, zajtra vo Vojvodine počas dňa teplota bude v rozpetí 0 až 8 stupňov Celzia. Záverom dnešných správ my vám želáme, aby ste pekne strávili zajtrajší piatok. Dovidenia.